No, veď mačičku, čo ti pustím, mačička ti bude spievať. Ešte? No teraz ty zaspievaj. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ešte? Mňau. No a teraz to budeme mať dookola asi 20 krát ešte. A teraz ty zaspievaj, ako spievala mačička. Happy birthday to you. Happy birthday to you. No, ako? Nezaspievaš? Nie. Mau. Mačička bude spievať. No máš pravdu.